Čaute, poďme si spraviť spolu Hokkaido polievku. Najprv potrebujem vlastne Hokkaido, celú tekvicu a mrkvu. Nie celý sakel, 3 nakrajam a dám na plech a upečem. Vyberiem tieto semiačka nakrajané, dávam na plech a dám na to olivový olej. No a teraz dám piecť na nejakých 15 minút na 180 stupňov. Ak to máme dopečené, tak dáme všetko do hrnca, všetko teda aj Hokkaido, aj mrkvu. Pridám sol, potom korenie a kurkumu pridám, trošku vody a idem to rozmixovať. Pridala som ešte trošku viacej vody, aby to bolo také rečie, pretože to bolo dosť husté. Ideme ochutnať a môže sa tam ešte pridať smotana, ale nemusí. Ňam. A idem to dať ešte prevrieť. No, už vrí. Rožky, trochu slnečnicových semienok. Padol mi tam vrchnák, ale ešte